Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o Samsung Galaxy S3 mini, bielu. Telefón je stále v záruke. A to do 13.6.2015. Telefónu mám nabíjačku, dátový kábel, takisto aj krabičku. Môžem sa pozrieť na číslo e-mail. Telefón si pootáča zo všetkých strán, aby bolo pekne vidieť, v akom je stave. Takisto je zadnú stranu. Telefón si zapnem. Takže kto by mal záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.